Ty koko, sa to veľmi dobre ovláda, normálne ešte to auto veľmi dobre sa ovláda. Ťažisko je dole, lepšie ako Max. A popri tom je to väčšie a má to 6 kg. A je to slabé, je to na ten slabý výkon, zaujímavé, že takto robia. Takže ideme to preprogramovať, natočíme to, programovanie. Ja si to viac práši, keď to má väčšie kolesa, je to väčšie auto, vieš.